Kde moja? Na moja, na? Na moja, na? Na moja, na? Na moja, na? Sama ide. Dobrý deň, Vospolok, drahý náš hospodár. Prichádzame k tebe odovzdať ti dane ako dôkaz toho, že je mitrovanie. Tak sme ti slúžili, že ani jednu ovcu nevzali nám vlčky. Na zdravie vám, čo ste počas leta verne slúžili a ovce pred vlkmi strážili. Za tie naše služby musíš nám zaplatiť. Aby o rok znova prišli sme pozdraviť. Veď už od pradávna býva takým zvykom, že čeľaď valašská vždy prichodí s mitrom. Tak nám, Pán Boh, pomáhaj, všetkého hojnosť daj. Vína pálenýho, barana celýho, mlieka, masla, syra i chleba väznejšího. Peklo dievča všetkým. Ako? Keď sa chlapi bijú, žandárov do toho nič. Ale predsa, chceli by sme vedieť, kde sa vám to stalo a kto to bol. Odrazu aká starosť. Mali ste na mňa myslieť, kým som bol zdravý. My si vyšetríme podrobnosti. Spadol som zo stromu. Treba poslať po farára, aby mu dal posledné zaopatrenie. A vyspovedať ho. Nikomu nie som nič dlžný. Ani ľuďom, ani Bohu. A svedomie mám čisté. Pozri. Jožo, čo zmetí. Teraz ju už nepotrebujem. Iba ak by som aj tam, na druhom svete, ovce pásol. Kto sa bude modliť? Valašský očenáš, že? No. Otec. S Helenkou sme sa dohovorili, že sa vezmeme. Vidíš, Jozef, a je po zábave.
Nebudú už ovce dojiť, ani na pašu ich vodiť. Len si budú vytrovati, ale nočnú pobíjati. Veľa oviec počujem zvonkať. Sú to moje ovce. Poznám ich podľa liatovcov. Moje ovce sú. Len sa ti marí. Už je s tebou zle. Jožo môj, keď počuje zvonce. Vyneste ma von. Chcem ešte na ostatok vidieť naše ovce. Jožo, neviem, prečo tí nešťastné ovce len za tebou bežia. Vraj si im počaroval. Zabri ovce do maštale a daj im žrať a piť. Na jar, keď zídu snehy z vrchov, budeme vyháňať.